Ja vás opäť srdečne vítam, milí priatelia, pri dnešnom videu. Ukážem vám, ako ja si napravam členok, aké sú tam súvislosti, na čo všetko treba myslieť pri napravení členkov, ako to funguje. Ja osobne mám problémy, dá sa povedať, roky s pravým členkom. Pravý členok som si napravil možno 1000-krát. Neustále mi vypadne a musím si ho napraviť a prestane ma bolieť. Nebolí ma nejak veľmi, niekedy ma bolí tak viacej, ale nie veľmi. Ale je to pomerne otrávne, ale neviem si pomôcť, musím si ho stále napravať. Je podstatné pre mňa, aby som skutočne si to vedel urobiť, pretože keby som to nevedel si urobiť, tak asi by som nemohol existovať. A dôstojne žiť, ako si prajem žiť, pretože naozaj u mňa tie veci sú také, že mi nedržia. Nedržia mi pokope. Musím sa niekoľkokrát za deň naozaj čokoľvek si napraviť. Je to síce čoraz menej, je to menej časté, ale stále to je. Veľmi som túžil, keď som vlastne sa dostal do takej situácie, že som začal mať zdravotné problémy, chcel som sa z toho dostať. Prepáčte za ten kašel, ale mám takisto, čo mám, sú poškodené plúca. Mám taký suchý kašel, takže mám to dlhé roky, ale keď si napravím jeden stavec TH3, tak mi to zase povolí a zase je to trošku lepšie. Takže túžil som veľmi byť zdravý a túžil som vlastne žiť iný život. Nechcel som už žiť taký život, ako som žil, a ten môj stav sa mi vôbec nepáčil, duchovný, duševný a fyzický, a veľmi som túžil byť v poriadku a veľmi som túžil a túžim po láske. Láska je pre mňa veľmi, veľmi dôležitá, veľmi zásadná. Keď som bol malý chlapec a v detstve, mal som pomerne náročné to detstvo, otecko bol despota, maminka to dovolila, aby sa ku nám správal tak, ako sa správal. A nezažil som lásku skutočne, nevedel som, čo to je. Keď som bol mladý, tak som zažil určité chvíle, také samozrejme ako každý, s mojou manželkou, vtedajšou Evičkou. Pamätám sa, keď bola tehotná, nosil som mu na rukách, náš vzťah bol veľmi krásny. S mojou dcerkou Evičkou, keď bola malá, tak bolo to takisto veľmi krásne. A dokonca taký veľmi pekný vzťah, že chcela ku mne si chodiť a láhnuť spať. Ale keďže nemohla na celú noc, tak si dávala budíka na 4, asi už si nepamätám dobre. Dala si budíka a na ten budík sa zobudila a išla si ku mne láhnuť. To bola dovolené. Takže to bolo veľmi krásne, veľmi na to rád spomínam. Ale v skutočnosti a vlastne lásku od druhého človeka, takú skutočnú, úprimnú a takú najhlbšiu som zažil od Aničky, mojej milovanej, tam skutočne ju zažívam a je veľmi to starostlivá bytosť, ja mám veľmi rád, takže tam toho mám bohate, tam si to užívam a veľmi sa z toho teším. Všetko, čo som si prežil aj v detstve skutočne, ale na nikoho sa nehnevám, odpustil som, pretože bola to dohoda, je mi to jasné, beriem to tak a skutočne na nikoho sa nehnevám. Nehnevám sa ani na samého seba, pretože takisto som povyvádzal rôzne veci a robil som také veci, za ktoré som sa hanbil v neskorších rokoch, keď som vlastne na to prišiel, že to nebolo správne a takto správať sa jednoducho nemá. Hanbil som sa za to, bolo mi to ľúto, ale chápem, že to bola dohoda a som vďačný, že som to mohol prežiť, že som to zažil a že som to mohol sprikladniť a skutočne už teraz to chápem, prečo to bolo tak a jednoducho akceptujem to ako niečo, čo bolo naozaj potrebné. Som veľmi rád, že som precitol, že skutočne už tie moje hodnoty sa zmenili a určitým spôsobom som nabral ten správny smer, takže už necítim ani ten splín, čo v mladosti, ten smútok, pre ktorý som veľakrát si poplakal, takú pocit prázdnoty, vôbec už ho necítim. Cítim plnosť, cítim bohatosť ducha, bohatosť duševných a duchovných stavov, cítim lásku v sebe, som schopný ju dávať do takej miery, do akej som schopný. Dúfam, že to bude oveľa lepšie, veľmi sa o to budem snažiť. Členok, s ktorým mám problém, je pravá noha. Ten členok mi neustále sa sklza do nesprávnej pozície. Mal som s ním možno rok dozadu veľké problémy. Napravím si ho teraz asi taký každý tretí deň. Uvidím, keď si ho teraz napravím, či to bude počuť.
No teraz nie, ale ja si ho potrebujem takto napraviť. Niekedy tak rúpsne v ňom úplne, že to počuť až neviem kde. Takže členok ako taký je veľmi ťažké si sa môže napraviť, samozrejme aj v praxi, aj pri napravovaní. Pri terapii je to veľmi náročné niekedy. Najčastejšia chyba v členku je tu v tejto kosti. Táto kosť veľmi často je posunutá dopredu, do boku alebo do druhého boku, to znamená do jednej alebo druhej strany. A treba ho naprávať. Robím si to tak, že tu je tá kosť, tu sa vlastne ona napráva, že si to takto z boku potlačím, keď to je potrebné dať do tej strany, alebo si to potlačím takto do druhého boku. Ten tlak ide smerom odtiaľto alebo odtiaľto. Niekedy je potrebné ten členok napraviť tak, že sa zmenšuje klbná vzdialenosť, to znamená, tá klbná vzdialenosť je veľmi teda veľká alebo príliš veľká. Robí sa to tak, že sa chytí za pätu, za prsty, vťahá sa k sebe a snaží sa to tam človek takto napasovať. Niekedy si to robím aj tak, alebo je to potrebné robiť tak, alebo chyba je taká, že ten členok je vlastne v tom osadení pohnutý smerom sem alebo sem a treba celú tú nohu takto zrotovať. To znamená, tlačím na pätu, tlačím na prsty a takto to vlastne naprávam do jednej alebo do druhej strany. Veľmi častá chyba v členku je, že je posunutá noha alebo chodidlo smerom dopredu alebo dozadu. Keď si to chcem opraviť sám, tak to robím tak, alebo robil by som to tak, že si chytím tú nohu, opriem sa tu vlastne o toto miesto, opieram sa tu. Toto je tá druhá noha, takže takto je tá noha. Opriem sa vlastne takto tu, o to chodidlo a celého sa snažím posunúť dozadu. Takže takto si ho chytím tú nohu, chytím si ju tu, opriem sa pätkou dlane o toto miesto. Tu je vlastne klbné spojenie, takže musím byť za ním. A takto si to snažím dať dozadu. Keď je to potrebné dať smerom dopredu, tak sa to robí tak, že si chytím tú nohu zase a búcham si po päte a takýmto nejakým spôsobom sa ju snažím vytlačiť do správnej pozície. Skutočne opraviť samu sebe členok je veľmi, veľmi náročné a nie je to také zložité na to prísť, aká tam je chyba a čo s tým človek má robiť. Niekedy je potrebné napraviť si aj ihlicu, ktorá je takto tu. Toto je vlastne ihlica. Tu je upnutá hore a tu dolu. Keď je dohora príliš, tak sa môže napravať tak, alebo ja si to takto, podložím si trošku nohu, opriem si pätku dlane o ňu a takto si ju vlastne natlačam smerom do dola. Keď ju treba dať opačne, tak si zase podložím pod ihlicu takto päsť, trošku si ju zdvihnem dohora a tlačím si zhora vlastne tú nohu tak, aby som si tú ihlicu dal smerom dohora. Takto. Zaprieť nejaký roh. Dám si tú palicu zhruba. Tlačím niekde tu. Zatlačením mojím. Do každej strany.